Aký máte, pán Švec, názor na prítomnosť amerických vojenských základní v Európe a na snahu rozširovať ich aj dokonca na našom území? Vieme, že veľmi ostro sa k tejto otázke vyjadril aj premiér Fico nedávno na konferencii Globsec. Áno, osobne si pána Fica za to, že sa odvážil v tejto situácii toto povedať, vážim, aj keď potom, čo s ním médiá začali robiť, to je úplne jasné, lebo vieme, kto platí naše médiá a za koho kopu, ako sa hovorí. No, ja by som povedal úplne jednoducho, buďme radi, že na území Slovenskej republiky už nemáme cudzie vojska, jedno aké, či sú americké, ruské, pakistánske, čínske. Zbavili sme sa sovietských vojsk. Ja nevidím dôvod, prečo by mali byť na území Slovenskej republiky rozmiestnené nejaké ďalšie vojska. Áno, poviem jednu vetu k tej expanzii, čo ste spomínali. NATO je ako Rímska ríša. Rímska ríša sa musela rozširovať, musela expandovať, dobíjať stále nové a nové územia, ktoré by ju chovali, ktoré by ju živili a aby ovládala celý svet vtedajší známy. A to isté je aj NATO. NATO potrebuje ďalších a ďalších členov, aby mohlo ovládať a aby sa mohlo približovať k svojmu odvekému nepriateľovi, a to je Rusko. To povedal aj americký prezident súčasný Obama. Madeleine Albrightová povedala, že nie je spravodlivé, aby jeden štát, jeden národ mal vo vlastníctve toľko nerastného bohatstva ako Rusko. Čiže to sú oficiálne vyjadrenia amerických predstaviteľov. Čiže vieme, odkiaľ vietor fúka, kam to celé speje. Slovensko sa môže veľmi ľahko na základe spojeneckých záväzkov, ktoré má v rámci NATO, dostať do situácie, že nás sa možno ani pýtať nebudú. Jedného dňa sa zobudíme, budeme tu mať na lešti amerických vojakov a slovenskí vojaci, ktorí ešte zostali bojaschopní, budú nútení na základe spojeneckých záväzkov bojovať proti Rusom. To je taký najpravdepodobnejší scenár. Občanov, Slovákov sa zase nikto nebude nič pýtať. Čiže tá politika nepýtania sa občanov, či si to vôbec želajú, pokračuje. Ale toto sú všetko len sekundárne problémy a sekundárne dôsledky. Prvá chyba sa stala vtedy, keď Slovensko vstúpilo do všetkých týchto globalizačných zoskupení, ako je NATO a Európska únia. Tamto všetko začalo a tamto všetko skončí. Všetko medzi tým je len skákanie Slovákov podľa toho, ako niekto silnejší píska. Takže pán Fico mohol povedať, že s tým nesúhlasí, ale keď v Bruseli povedia, že tu vojska budú, tak tu tie vojska budú, aj keď pán Fico a pán Kiska s tým nebude súhlasiť. To je jednoducho fakt. Politický, právny, geopolitický. Treba chváliť túto politickú deklaráciu. To jednoznačne to treba. Všetky vojny v minulom storočí viedli kvôli nafte. Vyzerá to tak, že všetky vojny v tomto storočí budú viesť okolo zemného plynu. To je tá alternatívna energia. A nie len zemný plyn, ale aj trias, a to znamená plynovody. A členstvo jednotlivých štátov, o ktorom vy hovoríte, tieto štáty ležia akurát na transporte tohoto plynu. Severoatlantické aliancie sleduje len tieto trasy. O toto ide. Toto je fakt a z toho treba vychádzať. Preto i keď deklaruje, že my chceme zabezpečiť pre vás bezpečnosť, týmto spôsobom deklaruje vopred, že on vlastne, to je akt agresie. Aj voči Rusku. My sme ako členovia, musíme to zbadať. My nemôžeme takéto akt agresia smerom k Rusku. Dokonca ja nechápem, ako je to možné, že nájdeme Slováka, ktorý sa bojí Rusko viac ako Spojené štáty americké. To je najhorší priateľ, ak chceme takto povedať. Všimnite si, už je tomu rok. Už nenájdete tu ani jednu americkú firmu. Oni vopred videli, že tu budú nepokoje. Odišli všetky firmy, zo Zahoria aj zo stredného Slovenska. No nájdete mi. Zostala len VSJet, lebo boli sme tam žobrať, aby tu zostala. To je není v žiadnom prípade, to je najhorší priateľ, ako dakedy môžeme mať. Tu sú Spojené štáty americké. A vám to hovorím aj z našej skúsenosti. Aj zo skúsenosti tých krajín, z ktorých ja pochádzam osobne.
Ďakujem pekne. Pomaly sa dostaneme k otázkam z publika, ale ešte predtým poprosím pána Šveca, lebo chcel krátko naozaj. Jednu faktickú poznámku. Viete, pre mňa a pre slovenské hnutie obrody, aby sme si rozumeli, mňa zaujíma v prvom rade Slovensko. Nás zaujímajú Slováci, ako z tohto výjdu. Ja nemám problém s Rusmi, Ukrajincami, Bielorusmi, ale v prvom rade my sme a považujeme sa za agentov Bratislavy, ako som povedal na začiatku. Čiže v prvom rade diskutujme a hľadajme riešenia, ako z tejto situácie vyviaznú Slováci, aby ich to čo najmenej bolelo. Neuvažujme my, 5 miliónový národ, ako riešiť problémy Ruska. Nebojte sa, Rusko si problémy vyrieši samé. Rusko je dostatočne silné na to, aby robilo poriadok aj s Američanmi, aj s Nemcami. Ale kto bude ochraňovať a kto bude brániť slovenské záujmy, ak nie Slováci? Preto opakujem, v prvom rade uvažujme, diskutujme o tom, ako ochrániť naše záujmy a potom diskutujme o tom, ako ochraňovať záujmy spriateľených národov a krajín. Lebo takto uvažuje každý sebavedomý, hrdý a odvážny národ. A takto musia začať uvažovať aj Slováci, aby prevzali zodpovednosť za dejinný vývoj vo svojom regióne. Lebo posledné storočia sme žiadnu dejinú zodpovednosť nemali. Stále nás niekto viedol za ručičky. Či to bola Praha, alebo Budapešť. Dnes je to Brusel, Washington, medzi tým Moskva. Konečne buďme Slovákmi na Slovensku. Tam to všetko začína, tam to všetko končí. Rusi, Ukrajinci si poriešia svoje veci. Nepochybujem o tom.